Parlament v skrátenom legislatívnom konaní schválil kontroverzný zákon, ktorý dovoľuje štátu, aby mohol narábať s informáciami z mobilných telefónov svojich občanov. Novelizácia zákona umožňuje do konca tohto roka zbierať, spracúvať a uchovávať údaje, ktoré patria pod telekomunikačné tajomstvo. Tento zámer však spochybňujú mnohí odborníci na informačné technológie. Podľa nich je v súčasnosti na Slovensku neuskutočniteľný. Po ostrej kritike z návrhu nakoniec vypadla požiadavka na sprístupňovanie obsahu správ. A čo to znamená, že dovoluje štátu, aby mohol narábať? Čiže oni môžu tie SMS-ky, čo posielate alebo dostávate, si čítať? Ale tak, viete, toto podľa mňa je celé hlúposť, lebo to o sprístupňovaní nie obsahu, ale aby mohli sledovať, oni chcú, oni chcú sledovať tých ľudí, kde sú, ale mám taký dotaz tak jeden. Tak by som len také SMS-ky začal posielať, že by s tým prestal. Ale zase povedzme si úprimne nie jednu vec, prepáčte, že ako, čo je na tom také zvláštne, lebo však SMS-ky, keď si my chceme obyčajní ľudia niekoho SMS-ky prečítať, tak to dokážeme. A ja svoje, keby som chcela, tak mám. A ty myslíš, že svoje si dokážeš? Nie, mužové napríklad, ja, že no, ako vieme si sprístupniť, čo chceme. To si zase povedzme tak, úprimne. Tak, ja mám tiež. Hovorte za seba. Však hovorím. Ja mám takú taktiku, ale tu nebudem sprístupňovať. Ale ja si tiež myslím, že prečo sa toto volá kontroverzný nápad, keď celý svet bojuje s koronavírusom a niekto bude hovoriť, že to je špiclovanie. No tak pardon, to je skutočne nezmysel. No. Lebo napríklad jeden írsky básnik Edward Lear, ktorý písal limeriky, také 5 veršové, sa práve zapodieval týmito nezmyslami. A ja prečítam taký jeden nezmysel. Bol raz jeden hlúpy dedo z Magdaly, čo bol rád, keď ľudia na ňo kašľali. Šťastný bol, keď blúdil v púšti, kričal, nech len piesok šušti, neželám si, aby ste ma hľadali. No tak to je jeden z tých nezmyslov. Ale neviem, z čoho sa tí hriešní ľudia boja. Čože sa to tam nájde. Ja si myslím, že najväčší problém majú kresťania katolíci, ktorí teraz cez Veľkú noc sa potrebujú vyspovedať. A spovedelnice sú zatvorené. Takže budú sa musieť vyspovedať po telefóne. Yes, a tam sa Skype. Už spovedné tajomstvo nezachová. Ja mám len jeden dotaz, mám len jeden taký, lebo že sledovanie po telefónoch. Ja som teraz tu a mobil mám v Radvaní, tak akože teraz čo? Oni zavolajú na môj mobil a on im povie, že kde som? No tak teraz si im nasadil chrobáka do hlavy riadne. Ale ja to trošku chápem aj tak, že keď sa sprístupnili tie Kočnerové SMS-ky. Ja naškrtnite, je v Radvani. Prepáčte, ja mám hlásenie. Mobil mám v Radvani. Tak som sa trošku ale zase prelakla, pán Lasica, lebo tak tie SMS-ky, to bolo hrozné, ten slovník. Tak, a mňa to tak ovplyvnilo trošku, že ja som napríklad aj vtip nedávno, fakt dobrý vtip posielala kamarátke a bolo tam také slovo, nie veľmi hrubé, ale také bolo, že no tak sa z toho nepost a tak ďalej. A už som napísala nepokaká, lebo už čo keď, chápeš, že raz takto moje SMS-ky a táto pani takto hrubo, no ten vtip už bol naprd, samozrejme, mimo. Lebo to bez toho slova nešlo. A prd sa môže? Prd? Už teraz sa môže. Prd som považovala za taký priechodný. Myslíš, že ho poslať ako SMS-ku?